Dosť. No. No stále vidím, že okolo strieľa tento. A si to stále nechcil. A on tam behal i nevedia, že je proti ním. To je máš! On strieľal fotiky, vieš? On to nepochopil. On je z druhej strany. Že Nie, on je odtiaľ, len s nimi. Nie, lebo on prestúpil. Tam boli málo. Aha. A prečo strieľa po nich potom? On strieľa aj po tých, aj po Nie. tých strieľa. Ozaj. Áno, však aj po tých strieľa. Teraz tam pozorný, kurva. Si dostal do hlavy. Ako si pochopil? On strieľal po tých. A to sa nezabudne. Pod toho gojou rolátok.